Toto sú temné príbehy z nočných ulic. Niekto ich nepozná, niekto pozná rúb aj líc. Nočná ulica je násilnosti prvotredný pazar. Je to krém de la krém, je to biohazard. Je schýbaný príbeh všetkých účastníkov noci, či prežívajú na ulici a majú pocit, že ovláda ich noc tak moc, že není im pomoci, že sú beznadejní otroci noc. Nočná lampa vrha tieň, tak jak končí sa deň. Začína združovať tých, ktorí žijú v noci len, ktorí vytrvalo putvu ulicami mesta. Navzájom sa zgrupujú a spoločná je cesta. Cesta je nečistá, nevykladaná mramorom. Ceste slúži ľuďom noci uličným predátorom, ktorí lovia čo sa dá, sú to ich ilegálne angažmá. Šlapky, klopky, dílerstvo a vražda. Veď na vôbec žiadnu rolu nehrá polícia, lebo vládne v nej nekompromisná hierarchia. Keď nemáš autoritu, privilégia jak cisár, tak zalez radšej do diery, si bezvýznamná krysa. V teréne sú vešiaci, zhasínajú jak ciga. Z nenapadných aut ich kontroluje prvá liga. Každý v tomto čase radšej na čas platí faktory. S omeškaním dočkajú sa minimálne faktory. V ulicách je bežné zažiť rasistický útok, ktorý mnohokrát vyvolal u nás tragický smutok. Mladé ženy, biele mäso sú vystavené strachu, lebo znásilnenia obchod s nimi držia systém v šachu. Aj na verejných miestach vidíš krvavé jatky, ľudia vyhľadajú z diskotéky veľmi rýchlo skratky. Nočná ulica je násilnosti prvotredný bazár. Je to krém de la krém, je to biohazard. Príbehy nočnej ulice, príbehy, ktorých obsah zverejnený není, ktorý je utajený o tom, ako žijú zvery, jak sa znasilňujú ženy, ako chlapci končia v zemi utopení za problémy, o ktorí nehovoria pravdu naše médiá, ktorých mafia vypaluje, kradne a zabíja. Príbehy, ktoré sú akčnejšie ako pičovina z kina, kde hlavná